Matrix je systém, Neo. A ten systém je náš nepřítel. Když si uvnitř a rozhlédneš se, co vidíš. Obchodníky, učitele, právníky, dělníky. Tyhle lidi a jejich mozky chceme zachránit. Ale do té doby jsou všichni součástí systému a to z nich dělá naše nepřátelé. Hlavně si uvědom, že většina není na odpojení připravena. Mnozí z nich jsou tak naprosto na systému závislí, že budou ochotní ho bránit. V tomto videočlánku pokračujeme vo vysvetľovaní duše. Základom je, že duša je osobná. Ako sme spomenuli vyššie, duša je osoba. Čo si ale predstaviť pod slovom osoba? Védy nemajú na mysli osobu, ako ju definujeme my, ovplyvnenú hmotnými označeniami. Koniec koncov, rôzne povahové rysy človeka nemajú s jeho osobou nič spoločné a sú len prejavmi jeho jemnohmotného tela, teda mysle a inteligencie. Tieto sa ale postupom času môžu meniť, rovnako ako sa mení telo. Z toho môžeme logicky vyvodiť, že tieto povahové rysy nie sme my, ale sme ich nositeľom. Naša vnútorná osoba, ktorá je svedkom toho, že má isté hmotné vlastnosti, sklony a charakter a napríklad o 20 rokov ich môže mať iné, je tá skutočná individualita, ktorá je nemenná, nemajúc žiadne hmotné označenia. Koniec koncov, v nasledujúcom živote budeme označení iným menom, mať iné telo, rodinu a aj naše vlastnosti sa do veľkej miery zmenia, aj keď budú podobné tým, ktoré máme teraz, keďže jemnohmotné telo v čase smrti prechádza do iného tela spolu s dušou, teda duchovnou osobou. Fakt, že duša je večne osobná individualita, ktorá je celistvá, nedeliteľná a nezničiteľná, je realita. Špekulácie o tom, že sa duša môže nejakým spôsobom splynúť s tzv. Jednotou alebo celkom, sú teda nesprávne a v rozpore s védskými závermi. Toto sa snažia hlásať stúpenci védskej sekty Advaita, kam patria impersonalisti, budhisti, majavadíni a rôzne od nich odvodené variácie novodobých New Age ezoterikov. Boja sa zodpovednosti, ktorú so sebou ruka v ruke nesie individualita. Naivne si myslia, že keď sa zbavíme individuality a nebudeme už existovať ako jednotlivci, zbavíme sa zodpovednosti za všetko, čo sme spravili a robíme. Takáto možnosť, bohužiaľ pre nich, ale neexistuje. Falošné ego. Duša ako večná osoba má svoje prirodzené ego, ktoré značí, že je individualita. Na druhej strane, pejoratívne označenie toho, keď o niekom povieme, že má ego alebo veľké ego, označuje tzv. Falošné ego, v sanskrite známe ako ahankára. Tá znamená, že duša je pripútaná k svojej falošnej totožnosti. Stotožňuje sa s rôznymi označeniami, ktoré nepredstavujú jej skutočnú individualitu. Skúsim načrtnúť stručný zoznam takýchto vrstiev prilepených na duši, s ktorými sa stotožňuje, od tých najjemnejších až po najhrubšie. Duša sa falošne stotožňuje s inteligenciou. To je naša schopnosť rozlišovať, posudzovať, ako aj naše IQ, v skratke procesor. Ďalej mysľou. To sú naše preferencie toho, čo sa nám páči a nepáči, čo cítime, emočné stavy, od ktorých sa líšime a často nás ovládajú, to je náš softvér. Ďalej hrubým telom. To sa skladá z činných a poznávacích zmyslov a hmotných prvkov. To je hardware. Ďalej rodinou. Sem patrí naše naučené meno, rodinní príslušníci, ktorí sa poja s týmto telom a jeho génmi, rovnako aj majetok, osobné vlastníctvo a podobne. Patria tam veci ako spoločnosť a národnosť. Poňatia ako som Slovák, Angličan, Ind a tak ďalej. Tieto hmotné označenia nemajú s dušou nič spoločné. Na základe nich si vytvárame nepriateľov, politiku a tak ďalej. Zahrňuje to aj internet a rozmanité ideológie a všetky rôzne materiálne filozofie a izmy, od komunizmu až po pacifizmus. Všetko, s čím sa identifikujeme. Sú to ako vírusy. To zahrňuje aj pseudoduchovno. V tomto prípade sa zmetená duša sama považuje za celok, jednotu či dokonca Boha a expanduje svoj egoizmus na celý vesmír. Zaujímavý príklad stotožňovania duše si môžeme ukázať na nasledovnom príklade. My sme pre rodičov, napríklad pre našu matku, v prvom rade ich deti. Vnímajú našu totožnosť veľmi silno na hrubej hmotnej telesnej úrovni, a teda ako telo. Je to prirodzené, lebo nás vidia ako vedľajší produkt svojho tela.
Z tohto dôvodu pre nich bude celý život nanajvýš dôležité, či sme najedení, vyspatí, či sami budeme mať deti a celkovo všetky veci, ktoré si odvodzujú od toho, že nás vnímajú prioritne ako telo. Keďže aj seba väčšinou vnímame ako telo. V čase dospievania a puberty sa človeku vyvíja viac myseľ so všetkým, čo k tomu patrí, a keďže doménou mysle je to, čo sa páči a nepáči, tak sa moja duša začína viac stotožňovať s jemnohmotnou mysľou. Páčia sa mi dievčatá, im sa páčia chlapci, s kamarátmi sa nám páči skateboarding, nepáči sa nám stáť v rade na obed a podobne. Na základe tohto páči a nepáči si vyberáme aj kamarátov, ktorí majú podobný vkus. Z tohto dôvodu si prestávame v tomto období rozumieť až tak s rodičmi, lebo nám nerozumejú a nevnímajú naše mentálne stotožňovanie sa tak ako naši kamaráti. Táto myseľ je ale premenlivá a keď sa po pár mesiacoch či rokoch zmení aj to, čo sa nám subjektívne páči. Tým sa vymenia postupne aj naši kamaráti. So zmenami hrubého tela sa takto mení aj naše jemné telo, myseľ. Neskôr, keď hormóny postupne ochladnú a viac sa zracionalizujeme, ideme, povedzme, na vysokú školu alebo do práce. Sme nútení byť menej mentálni či nestáli a viac racionálni. Duša sa začína viac stotožňovať s ešte jemnejším hmotným prvkom, inteligenciou. Tu už nejde o to, čo sa našej rozmarnej mysli krátkodobo páči, ale keďže doménou inteligencie je rozlišovať na základe podobností a odlišností a používať logiku, vytvárame teda rôzne druhy plánov a stotožňujeme sa s ideológiami, filozofiami a snažíme sa rozvíjať cieľavedomé zručnosti. Povedzme, že niekto začne mať záujem o architektúru a prihlási sa tak na vysokú školu. Tam bude obklopený ďalšími ľuďmi, s ktorými má spoločné identifikovanie sa s individualitou zvanou architekt, a toto budú jeho noví priatelia, prípadne si medzi nimi nájde aj partnerku. Už to teda nie je nejaká mentálna láska z puberty založená na mysli, ale sú tam subtilnejšie hodnoty. Samozrejme, materialisti si vždy zároveň zakladajú na mentálnych a telesných pripútanostiach, takže toto tu bude do veľkej miery prítomné vždy. Čo tým celým chcem ale povedať je, že keďže inteligencia nie je tak prelietavá ako myseľ, tak aj vzťahy, ktoré môžeme mať my, ako tzv. Inteligencie s inými inteligenciami sú oveľa dlhodobejšie. Neznamená to však ale, že sa nemenia. Všetko, čo sa mení, je od nás odlišné, inak by sme ani nemohli sledovať, že sa to mení. Zameranie inteligencie sa po čase tiež zmení. Postupom času a vývojom materiálnej osobnosti pod vplyvom rôznych vonkajších činiteľov sa môže stať, že sa z totožnosti architekt postupne pretransformujeme do totožnosti maliara alebo hudobníka. Tým pádom sa postupne zmenia aj naše preferencie a predmet činnosti a s ním postupne vymeníme aj kolektív za nový. Vzťahy založené na hmotnom prvku inteligencie sú teda tiež premenlivé, aj keď len pomaly, ale nie sme to ešte stále my. Keď sme sa predtým s niekým rozišli, lebo sa nám prestal páčiť, tak sa neskôr rozchádzame z dôvodu odlišných názorov na život. Tvrdenie, že každý má svoj zmysel života značí, že takýto človek sa akurát stotožňuje so svojím hmotným prvkom inteligencie a tomu momentálne dáva zmysel. Niekto za svoj zmysel považuje byť basketbalistom, iný baletkou či ekológom. Toto ale nie sú skutočné totožnosti, skôr pominuteľné dezignácie vďaka hmotnej inteligencii. To, kým sme, a teda dušou, sa nemení, a teda jediné skutočne autentické a nepominuteľné vzťahy môžeme mať až vtedy, keď sa prestaneme stotožňovať s hmotnými prvkami, ktorými nie sme, teda menovite s telom, mysľou a inteligenciou. Pokiaľ vďaka duchovnému pokroku zrealizujeme, že sme duchovnej povahy a začneme podľa toho jednať, tak sa prirodzene obklopíme ľuďmi, ktorí si uvedomujú to isté. A keďže toto sa už nemení, vieme tieto vzťahy a spoluprácu čím ďalej tým viac len rozvíjať, bez ohľadu na nejaké externé hmotné označenia a situácie, ktoré sa skôr či neskôr vždy zmenia. Úzko s týmto fenoménom súvisí aj trvácnosť vzťahov medzi partnermi. Nebudem v tomto smere zachádzať viac do detailov, lebo by sa o tom dalo ešte dlho hovoriť, ale na ilustráciu toho, ako sa stotožňujeme so svojimi jemnými a hrubými obalmi, by to malo byť podľa mňa postačujúce.